Volám sa Karinka Klubancová, som z 2. A triedy. Toto je moja babka Martuška Rendeková, ktorá bude robiť so mnou dneškajší rozhovor. Ahoj, môžeš mi prosím odpovedať na moje zvedavé otázky? Môžem náš rozhovor nahrávať a potom spracovať a publikovať? Áno, môže, súhlasím. Kde si sa narodila? Ja som sa narodila v Handlovej V ktorom roku? v roku 1957. Kde si prežila svoje detstvo? No doma som prežila so svojimi súrodencami a s mojimi rodičmi. Kde ste bývali? Bývala som v rodinnom dome na Lomnici. Kde si chodila do školy? Do školy som chodila do základnej školy v Liešťanoch do 4. ročníka a pokračovala som v Nitrianskom Rudne. Ako? Ako som chodila do školy, do Liešťan, no chodievala som peši. S kým? Vodievali ma, som bola ako najmladšia, tak ma vodievali moji súrodenci. Koľko ti trvala cesta do školy? Asi pol hodinu. Kedy si vstávala? Vstávala som ráno o 7 hodine. Kto ťa ráno budil? Mamina. Akú si mala školskú tašku? Taká modro-červená asi taška bola. Aký si mala peračník? Červený. Aké si mala pero, pastelky, učebnice, zošity? Tak som mala atramentové pero, farebné pastelky, nové učebnice, písanky, papierové zošity. Ktorý predmet si mal najradšej? Najradšej som mala slovenský jazyk, Prečo? lebo som sa tam veľa naučila aj o pravopise. Ktorý cudzí jazyk si sa učila? Učila som sa cudzí jazyk, ruský jazyk. Akí boli tvoji učitelia? Moji učitelia na základnej škole boli veľmi dobrí. Koho z učiteľov si mala ráda? Prečo? Mala som veľmi rada pani učiteľku, ktorá mi aj bola zároveň triednou učiteľkou a volala sa pani Borodovčaková. Prečo? Bola veľmi milá. Mal si v škole kamarátov? Áno a veľa. Tešil si sa do školy? Áno, tešila. Dostával si v škole poznámky? No niekedy sa aj to stalo, že som takú poznámku priniesla. Vyrušoval si? No niekedy sa aj vyrušovalo. Aké oblečenie si nosil? Jednoduché. Čo si jedol na 10? Chlebík s maslom. Kde a čo si obedoval? No rôzne to bolo. Keď sme prišli domov zo školy, tak bola taká zeleninová polievočka a také perky. Kedy si prišiel zo školy domov? O 1 hodine. Čo si robil, keď si prišiel zo školy? No najskôr, keď som prišla zo školy, som sa poprezliekala a napísala som si domáce úlohy. Ako si robil úlohy? Dobre. Akú si mal svoju izbu? Akej farby? Takú kvetinkovú. Koľko máš súrodencov? Ja mám 3 súrodencov. Koľko ste mali v dome izieb? 3 izby sme mali. Koľko ste mali doma postelí? 5 postelí. Kde si sa sprchoval, kúpal? My sme sa sprchovali a kúpali vo vani. Koľko ste mali televízorov? Mali sme len 1 televízor. Aké knihy si v detstve čítala?
A boli to také rôzne knihy, rozprávkové, o bajkách a o deduškovi, ako repku ťahal. Čo si rada robila? No, kreslila som. Aké si mala povinnosti? No, mala som rôzne pomáhať rodičom a húsky pásť. Ako si sa hrala? No, rôzne hry sme sa hrávali. S loptou, so švihadlom. Aké rozprávky si pozerala v televízore? No, bolo málo rozprávok, ale najradšej som mala Snehulienku. Čo si robil pred spaním? No, pred spaním sme sa všetci pekne pomodlili na dobrú noc. S kým si zaspával? No, so súrodencami. Ďakujem za rozhovor, prajem ti veľa zdravia a príjemných dní.